Rajoš, 21-ročný borec, počet zápasov 3. Približného každý rád za mnou oko za oko je tradícia jak bengalské ohne. Stať zvesti znázy za sprievodou piesni pesti, preto držte doma vaše rozmazané ratolesti. Kodo teba kameňov, ty hoď po ňom 200, zákon píše ulica, pre Bibliu není miesto. Pre tých uniformách máme iba jedno miesto. Červenou rohu sa vám predstavuje Tomáš Dobrocký, 17-ročný borec, počet zápasov 3. Medzi jeho úspešní sa tak zaradiť druhé miesto grappling na majstrovstvách Slovenska. Pohár, primátor mesta Skalica, miešané bojové umenie MMA a predstavia sa v tomto zápase Juraj Rajoš v modrom rohu a v červenom Tomáš Dobrocký. Predstaviteľ ešte rozhodcu Petr Kníže bude rozhodovať. Šliťáci majú taký zápor. Oku polície sme skúmaní jak fosílie pre zlat, ktorí doplňajú kontroverzné textílie. Bráni ako násilník, čo znečisťuje hysterie. Patriaci na zoznam tejto skorupovanej mizerie. Štadióny kluby. Náš svet je pochopený pre ľudí. Náš svet nosíme si v ľudí. Náš svet, na ktorý sme hrdí. Náš svet, štadióny kluby. Náš svet je pochopený pre ľudí. Náš svet.
Tomáš, vydám sa! Von! Poď von! Vycúvaj! A na ňo! Tomáš, na nohy! Prezlaďte von! Prezlaďte von! Tomáš, prezlaďte! Von, sa máš vážiu! Vážiu! A všetci za jedného detko. Práve preto je to podsta pre mňa písať riadky tieto, ktoré budú znieť ulicou, štadiónom, kabaretom. Súbratu večer približného, každý dá sa zohne. Oko za oko je tradícia, jak bengalský obdaj. Skôr zvesti skázy za sprievodu piesku pestí, preto držte doma vaše rozmaznané ratolesti. Budú teba kameňom, ty hoď po ňom 200. Zákon píše ulica, pre Bibliu není miesto. Pre tých v uniformách máme iba jedno miesto. Náš svet je náš, chránime si svoje mesta. Sekunda 10 won. Pre ľudí, náš svet, musíme sa ľudí, náš svet, na ktorý sme hrdí, náš svet, štadióny kluby, náš svet, nepochopení pre ľudí, náš svet, musíme sa ľudí, náš svet, na ktorý sme hrdí. Tomáš, nemôže na zesne, poď dole! Poď, poď! Presne to! Bomba! Teraz! Dozadu ťahaj. Dozadu ťahaj. Poďte, jednu tú právu! Niekde nariť! Poď teraz! Podraz mu nohy, však si dole! Pozor na tú nohu. Ruky mu zober mu tú nohu! Zober mu ju! Zober mu tú nohu! No dole!
rozmaznané na to lesti. Do teba kameňom, ty hoď po ňom 200. Zákon píše ulica, pre Bibliu není miesto. Pre tých uniformách máme iba jedno miesto. Náš svet je náš, chránime si svoje mesta. Štadióny kluby, náš svet je pochopený pre ľudí. Náš svet, nosíme si v ľudí. Náš svet, na ktorý sme hrdí. Náš svet, štadióny kluby, náš svet je pochopený pre ľudí. Náš svet, nosíme si v ľudí. Náš svet, na ktorý sme hrdí. Rozhľadni sa okolo seba, povedz mi, čo vidíš. Zápas v MMA medzi Jurajom Rajošom a Tomášom Dobrodským. Skončil nerozhodne.